Vítajte pri sledovaní Sea Cooking, rozhovoroch pri varení so C-level manažérmi pod mostom. Prečo práve pod mostom? Pretože na Slovensku až 71 000 ľudí žije bez domova. Toto je spôsob, ako na to upozorniť a pomôcť im v spolupráci s občianskym združením Vagus. V praxi to znamená, že my si tu navaríme nejaké jedlo, ktoré recept sa s vami podelíme. Následne po každom takomto varení sa navarí jedlo pre 150 ľudí bez domova. Pre mnohých z nich to bude vlastne jediné teplé jedlo v ten deň. Pre viac informácií pozrite vagus.sk. A ja vítam moju dnešnú hostku v Sea Cooking, Lucia Vargová, šéfka komunikácie Kauflandu. Presne tak, ahoj. Teším sa na našu komunikáciu pri varení a poďme sa to rovno pustiť, lebo mám taký pocit, že keď to roztočíme, tak tu bude aspoň trochu teplejšie. Áno, dúfam to, lebo dneska celkom mrzne. Pardon, áno, ja ti samozrejme musím dať takto ešte zásteru. K vareniu treba zásteru. No, ideme si dneska variť curry z karfiolu. Aký máš vzťah k indickej kuchyni? Veľmi dobrý. Áno? Áno, mám rada takéto trošku exotickejšie jedlá, lebo zahrajú nielen na duši, ale aj keď pri tej príprave sa trošku človek zahrie. Dobre, že hovoríš o zahrievaní, tak ja to tu rovno pustím. Oheň nám beží. Tak ja ťa poprosím, ty by si mohla ten karfiol upraviť na také tie malé kúsky, ktoré sa rýchlo spravia. A ja tu zatiaľ rozpálim olej. Čo hovoríš inak na zložku potravín, ako teda vedúca komunikácie siete supermarketov? Myslím, že je dobre vyvážená. Je tam šošovica, ktorá je plná žimín, taktiež je tu karfiol, zelenina, cesnak, zázvor. Myslím, že výborné je to na toto počasie, ktoré dnes je to perfektné. Má to byť také celé zdravé a eko, žiadne mrazené potraviny, aj keď v tejto teplote si úplne nie som istý, že či je to stále pravda. No a vy teda aj v Kauflande, my vlastne tie potraviny máme z Kauflandu, čiže niečo ako zdravé potraviny tebe asi niečo hovorí. Áno, presne tak, ale nie je to len zdravých potravinách, ako dôležité sú čerstvosť, pestrá, vyvážená strava. Tu máme, ako môžem potvrdiť. Áno. To je veľmi dôležité, lebo ako isto vie, že na Slovensku každý druhý človek trpí buď nadváhou alebo obezitou. Niečo o tom viem, áno. Nemyslím tak akože vo všeobecnosti, je to celkom alarmujúce. Preto aj u nás sa zaoberáme touto témou a napríklad spolupracujeme už dlhé roky, od roku 2018 s jednou neziskovou organizáciou, ktorá sa zaujíma hlavne o pestrú vyváženú stravu u detí. Okay. A spolupracujeme aj so základnými školami po celom Slovensku, kde dodávame týždenne čerstvé ovocie a zeleninu. OK. Čiže dnešné deti v základných školách tým pádom už nebudú mať také tie príhody o školských jedálniach s hnusným jedlom a nebudú mať také tie, že ja nemám rado toto a toto, pretože by to proste zle navarili v školskej jedálni, áno? Skôr je to tak, že tak doplňame to jedlo, ktoré je v školskej jedálni, tým čerstvým ovocím, zeleninou, ale áno, spolupracujeme aj na tom, aby sa zmenila tá metodika pre tie školské jedálne, aby tá strava bola viac vyvážená, to je veľmi dôležité. OK, no dobré, to znamená, že vaša značka akože si berie takéto témy k srdcu a teda si vravala teda už o tej ekológii a udržateľnosti. A ja som si všimol, keď som minule išiel okolo Záhorskej Bystrice, že tam vyrástol taký čudný supermarket. Áno, to je náš pilotný projekt. Vznikal dlhší čas. Je to kvôli tomu, že sme sa rozhodli, že by sme chceli vybudovať budovu, ktorá bude udržateľná. Okay. A bude vybudovaná aj z udržateľného materiálu, čo je v tomto prípade drevo. A to bolo presne to, čo mi na ňu úplne hneď udrelo do očí, že drevený supermarket, akože mi sa to veľmi páčilo esteticky a ty teda hovoríš, že to má nejakú dôležitú praktickú funkciu. Ja zatiaľ som nakrájal ginger, čiže zázvor a idem ho už tuto šupnúť do oleja, ktorý dúfam, že je rozpálený. Na týmto chvíľku staja dýchať, toto ti dáme, že chrípku prípadnú odoženie, ktorá by na to mohla hroziť. Tak povedz nám viac o tom supermarkete. Veľmi rada, vlastne on bol naprojektovaný v súlade s certifikačným systémom BREEAM Excellence. On určuje vlastne to, alebo certifikuje budovy, ktoré sú udržateľné. Znamená, že tam sa nepozerá na to, že ako je tá budova postavená, ale ako bola stavená. Že či pri výstavbe bol separovaný a triedený odpad, čo sa robilo s tým odpadom, ako je tam spotreba vody a tak ďalej. Okrem toho tá budova, okrem toho, že je tak naprojektovaná, využívala okrem materiálu drevo taktiež aj recyklované materiály. Napríklad chodníky v okolí sú urobené z dláždic z recyklovaných PVC káblov a boli vyrobené chránené dielne na Slovensku, čo je skvelé. Wow. Čo je veľmi skvelé. Taktiež máme parkovisko, ktoré zadržiava vodu
A touto vodou vlastne ona sa potom, keď teplo vyparuje, takže vlastne aj ochladzuje to ovzdušie pri predaní, hlavne v horúčavách. A používa sa táto aj dažďová voda na zavlažovanie. Wow. Skvelé. A teda drevený supermarket, v čom presne je to drevo udržateľné? Znamená to, že keď ten supermarket už nebude potrebný, tak ho proste rozoberiete a zakúrite ním? Nie, je to tým. Je to tým, že ten materiál vlastne tie stromy dokážu vyrásť za 40 rokov naspäť, taktiež pri výrobe, alebo vlastne pri opracovaní neprodukuje sa taká uhlíková stopa ako pri iných materiáloch. Pôsobí na zamestnancov veľmi príjemne, musím povedať. Neviem, či si bol v tej predaní, či som to videl zo Zatiaľ som to ešte nebol, zatiaľ som to iba videl v auta, ale viem si predstaviť, že tak ako pobyt v príjemnej drevenej chalupe, tak to v zime. Áno, je to takéto niečo, je to taká krásna vôňa, ja to tak nazývam, že drevenica. Aj tam máte taký nejaký krbík v rohu, že kde horí ohník a dávate ľuďom čaj do ruky? Nie, ale máme machové steny. Wow, takže naozaj z toho machu. Áno, živého machu, máme machové steny a taktiež sú tam svetlíky. To vlastne, že je tam denné svetlo na tej predajnej ploche, čo tiež veľmi dobre pôsobí a tým pádom môžeme regulovať aj to osvetlenie tak, ako je vonku svetlo. To znamená, že aj tá energia, alebo vlastne tá elektrina, ktorá je potrebná na osvetlenie, je vlastne nižšia spotreba. OK, premostím, a keď neviem, či treba premostovať, vzhľadom na to, kde sa nachádzame. Koľko cesnaku máš rada v jedle? Veľmi veľa. Veľmi veľa, dobre. Po zimnom období je to skvelé. Dobre, čiže po zázvore pridávame cesnak a ja tam teda šupnem všetok, ktorý tu máme. Tak. Pripravený. No a keď už hovoríme o tej elektrickej energie, tak vlastne na streche tejto predanie sú solárne panely, ktoré vyprodukujú až 20% potrebnej elektrickej energie na prevádzku tejto predane. OK. A okrem toho sú tam aj dve zelené strechy. To znamená, že sú tam rastlinky, ktoré taktiež prispievajú k tomu, aby tá strecha sa tak neoteplovala, hlavne v lete. Perfektne, takže vlastne už chýba len včely a včelie úle, aby ste si vlastne mohli vlastný med vyrábať. Máme tam hmyzie hotely a vtačie budky, nestačí? OK. A vysadili sme viac ako 12 000 stromov v okolí. Perfektne. A zjavne ťa nenachýtam v tejto téme. A čo to teraz znamená pre budúcnosť ostatných supermarketov Kauflandu? To, že vlastne takáto jedna prvá budova už vznikla. Ono to znamená, že na základe tejto budovy budeme ju analyzovať, hodnotiť v čase a pozrieme sa, že ktoré tieto udržateľné opatrenia je možné implementovať pri ďalších predajniach. Okay. Ako napríklad už vieme, že chceme rozširovať predajne so solárnymi panelmi, chceme mať viac predaní, ktoré majú zelenú strechu, elektronabíjačky, to je štandard. Chceme to mať pri všetkých našich predajniach, taktiež retenčné parkovisko, to vlastne to vodozádržné. Tieto chodníky z recyklovaných PVC káblov máme už pri viacerých predajniach, chceme to ďalej rozširovať. To sú vlastne také inovácie, ktoré chceme ďalej implementovať pri stavbe nových a pri modernizácii starých predajní. Perfektne, ja som už nasypal šošovicu, možno som mal najprv počkať na karfiol, ale ak ho máme hotový, tak ho tam rovno nasypme. Skúsme, to som len trošku tak. A ja sa snažím takto pri varení, že používať čo najmenej vody extra, lebo táto zeleninka, jej má v sebe celkom dosť. Áno, ono to pustí. Hop, to je trošku. Nejaký veľký. Ale pri tých budovách sa dá hovoriť o veľmi veľa, akože čo tam robíme. Dobre, čiže to vlastne znamená, že asi budete posudzovať aj to, že ako to tých ľudí osloviť, že koľko tam budú chodiť. To znamená, že aj samotní ľudia vedia hlasovať o úspešnosti tohto projektu tým, že sa prídu minimálne pozrieť teda do tej Záhorskej Bystrice. Určite berieme veľmi do úvahy aj tú spätnú väzbu od zákazníkov, ale aj našich zamestnancov a vlastne to aj pozhľadom je to, že ako to má aj uhlíkovú stopu taká predajňa, lebo to je veľmi dôležité, lebo prečo to robíme, vlastne my som tak premostila, že prečo to vlastne robíme kvôli tomu, že máme nejaké ciele v rámci udržateľnosti, klimatické ciele, kde sme si aj definovali, čo chceme dosiahnuť. Napríklad do roku 2030 chceme znížiť prevádzkové emisie o 80%. To znamená, že ako hospodárime s našimi budovami. Preto vlastne táto budova, že vidíme tam, že táto budova v rámci svojej životnosti vyprodukuje o 514 CO2 menej ako štandardná budova. Ako nejaká naša iná prevádzka, čo je skvelé. Ako je to ťažko povedať, že koľko to asi je, ale tam si toľko, koľko najazdí jedno auto. Keď najazdí jedno auto 4,4 milióna kilometrov. To je také nepredstaviteľné. by som povedala, že nespočetný krát po Slovensku. Tak minimálne už to, že vlastne na tým uvažujete, je super, lebo tak akože nie je všetko samozrejme, neviem, sa musí podariť, alebo nie o všetkom zistíte, že bolo povedzme, že malo zmysel a minimálne to, že sa to snažíte robiť, je úplne perfektné.
Ja do tohto ešte tým pádom pridám sol a tieto koreniny, čo tu máme, a potom to už vlastne môžeme nechať pomaly dusiť a modliť sa, aby to netrvalo 2 hodiny. Dúfajme. Na toto počasie. No a naše budúce kari sa nám celkom dusí. To perfektne. Ja tam ešte pridám trošku koriandru a myslím, že už tu máme potom inak iba ingrediencie na neskoršie potretie týchto pít. Ako sa to skloňuje? Pít? Pít. Od slova pita. Pita. Nán, možno byť nán. Nánov, áno. Arabský chlieb. Aký to vlastne rozdiel? Ja som nikdy nevedela. Ja som počul, že nán je vlastne po indicky, že to je chlieb, a keď niekto hovorí, že nán chlieb, tak vlastne hovorí chlieb. Jaj, to som nevedela. Dobre vedieť. No a teda, čo sa týka tých udržateľných projektov Kauflandu, tak začína končí to u vás pri budovách? Nie, nekončí, to len začína, lebo to vlastne len tá jedna časť, potom je to logistika, pozrieme sa, ako transportujeme produkty do našich predajní, s akými dodávateľmi spolupracujeme, aby vlastne tie produkty nemuseli chodiť cez celú Európu alebo ešte z zámoria, to je tiež veľmi dôležité. Preto je podpora domácich dodávateľov veľmi dôležitá, samozrejme. Aj hlavne pestovateľov ovocia a zeleniny. Okrem toho je to podpora certifikovaných produktov, či to Fairtrade alebo Red Forest Alliance, alebo MSA. To sú také značky, možno niekto si to nevšíma, ale ono to zaručuje to, že ten produkt alebo tá plodina bola buď vyprodukovaná alebo pestovaná ohľaduplne k životnému prostrediu a k ľuďom, ktorí sa na tom podielali, že boli férovo zaplatení. A to je veľmi dôležité. Treba pozerať, že keď si niečo kúpim, že ako to má za sebou tú, nepoviem, že históriu, ale nejaký ten príbeh. To je tiež dôležité. Potom je to vlastne všeobecné, zaoberáme sa plastami. Optimalizácia plastov, optimalizácia obalov, optimalizácia aj transportných obalov. To znamená, že vieš, väčšinou si človek predstaví, keď nejaký tovar ide na predajňu, že je na nejakej takej Európalete obalený kopec s fóliou. A čo s tou fóliou? OK. No, máme vlastnú inováciu. Máme takú vlastnú sklapacia. Vyrábate z tej fólie chodníky? Nie, máme sklapaciu paletu, ktorá má 2 strany. To znamená, že vieme v rámci použiť o 30% menej fólií ročne ako predtým. To znamená, že je to naša inovácia, ako vlastne takto transportujeme náš produkt. Nie cez aeropalety, ale naše sklapaciu paletu. Čiže normálne, že stačí mať paletu, ktorá má 2 strany. Má zábradlíčko a zrazu ju nemusíš otáčať plastom. Presne tak. Kto by to povedal? No, a stačí to pomalu sklopíš a zase človek je to vlastne, je skladné. To je perfektné. Inak chválim tých lokálnych producentov a tieto akože veci okolo potravín, to sú akože témy, ktorými sa ja zaoberám ako food blogger a tiež sa snažím podporovať také podniky, ktoré toto všetko riešia. A myslím, že v tej gastronomii to je také celkom veľmi populárne, veľmi trendy, že sa píše teda v tých jedálnych diskoch, že tento pstruh je zostupavý a že to je perfektné. A je veľmi dôležité pozerať, že vlastne aj pri mese, že väčšinou si ľudia nevšímajú, že kde je to zviera narodené, chované, vlastne zabité, vlastne všetky tieto. Väčšinou si človek pozrieva na konci, že OK, spracované, ale spracované len zabalené. Treba si pozrieť, že celé odkiaľ je to zviera a u nás je to dôležité. U nás napríklad máme vlastnú privátnu značku, máme to zákaz láskej tradícii a pri nej má ten zákazník vlastne tú istotu, že ten produkt pochádza zo slovenských dodávateľov. A tá značka sa volá? Káz lásky tradícií. Káz lásky tradícií, čiže toto si treba všímať na obaloch. Káz lásky tradícií, aj pri mese. Keďže vlastne tieto naše videá sú veľmi dôležité aj pre mladých ľudí, tak poďme sa baviť o tom, že ako mladí ľudia sa vedia uplatniť v Kauflande. Ako vlastne pristupujete k nejakému hajrovaniu mladých ľudí a ako pristupujete k tomu, čo sa povedzme pýtajú na tých pohovoroch, že o čo im ide, že aké veci by chceli mať v práci? Určite je tam work-life balance, čo je veľmi dôležité, aj pre nás je to ako Kauflande dôležité. Je to vlastne aj to, ako pristupujeme k aké téma, ako je to filantropia, dobrovoľníctvo, ako tam máme samozrejme home office. Samozrejme, to je ten work-life balance. To si každý pýta, predpokladám. Koľko mi dáte home office, hej? Áno, presne tak. A keď je niekto skladník, tak to asi trochu ťažšie. Je to ťažšie, akože tam musíme trošku to rozlišovať, lebo keďže máme tú prevádzku 7-krát týždni, a do obeda sme otvorení od 7 rána do tej 9 večer, okej, nedele. Je to celkom náročné. Ale keď mu robíte ten krb v tej drevenej predajni, tak sa tam cíti ako doma a môžete povedať, že každý deň je home office. Môže byť, prepáčte. Ale môžeme to také, nielen tým krbom, ale môžeme dať tie super benefity, ktoré máme, ohodnotenie a k tomu aj nejaké zľavy našich partnerov, ktoré máme, multisport kartu a tak ďalej, tak ďalej. Akože myslím, že tu môžeme tak trošku
vynahradiť tým krv, namiesto toho krvu dať niečo iné. A čo teda vnímate, že je dôležité pre mladých ľudí, keď hľadajú zamestnanie, keď sa snažia teda uplatniť po tom, čo dokončia školu, alebo? Ale by som tak rozlišila, že či to je vlastne, či ste ako na centrálu, do logistického centra, alebo na našu prevádzku, lebo by som povedala, že ja to celé hovorím, naša spoločnosť je taký hybrid. Lebo ono to nie je typická kancelárska práca, lebo to je len na centrále. Nás je tam asi cirka okolo 500. Tam je trošku iný ľudia, ktorí robí na centrále, ako napríklad prevádzka, lebo tam je trošku dynamickejšie. To je také trošku iné. A logistika je zase úplne nejaká iná. Tam zase fungujú úplne inak, tam to musí byť všetko naplánované, nataktované, že aby všetky tie produkty došli včas, v zabezpečenej kvalite, čerstvosti naše predajne. Čiže tie kvality ľudí asi sa líšia. Aj tie kvality ľudí sa presne líšia, aj tie predpoklady tých ľudí, aj tie ich požiadavky sú rôzne. Ale určite, čo tam asi by som povedala, že zaznieva je to, že chcú vedieť, ako som povedala, že to dobrovoľníctvo, aké máme aktivity pre našich zamestnancov, ako sa staráme o našich zamestnancov, to určite. A plus kariérny rast. A čo je veľmi dôležité, že ako sa vedia rozvíjať, ako my ich vieme rozvíjať, aké máme ponuky školení, vzdelávania a vlastne, že aby vedeli, že nebudú stať na jednom mieste a čo u nás nikdy nič nestojí. A potom v praxi to ako vyzerá? Popíš nám napríklad to, ako ty si prišla do Kauflandu a ako sa vyvíjala tvoja kariéra až vlastne po tú pozíciu šéfky komunikácie. No, skoro budem 10 rokov v Kauflande, to bude vo februári, je to veľmi veľa času, takže veľa času máme, výborne. Ale to bolo tak, ja som skoro po škole som išla do zahraničia, pracovala sa vrátila. Ja som vždy bola orientovaná na ten nemecký jazyk, takže sme nemecká spoločnosť. A u nás sa akože je dôležitá nemčina, ale je dôležitá aj angličtina, ale tá nemčina sa leta prevorada samozrejme. Na Turli, samozrejme. A začínala som ako asistentka. Tým, že som v rámci toho času dostala vždy príležitosť sa rozvíjať na iné oddelenia. Ja som predtým bola na oddelení nehnuteľností, správa, zmluv a takéto. Až potom som časom tak vypracovala, že som dostala možnosť byť na vedúca komunikácie, zakladať toto oddelenie. Vlastne to bolo v roku 2017, kde to oddelenie na Kauflande nebolo. A ja som dostala tú dôveru, že môžem to celé vybudovať, nájsť si ľudí a posunúť to Kaufland tým smerom trošku ďalej. Tak z nehnuteľnosti sa dostať vlastne k tomu novému supermarketu v Záhorskej Bystrici, to je vlastne osud. To je úplne osud. Aj jedna vec, že ja veľmi musím povedať, že spoločnosť Kaufland má človek, keď je šikovný, má možnosť sa rozvíjať. A je to aj naprieč oddeleniami. Naprieč divíziami, tak to poviem, že centrála, logistika alebo prevádzka. Celé ľudia pendlujú z jednej strany na druhú a to je veľmi skvelé, keď človek chce byť dynamický, flexibilný a chce sa niečo nové naučiť. A je vlastne priestor pre ten well-being a všetky tieto vlastne hodnoty, ktoré chcú od vás teda tí absolventi a tí uchádzači o prácu aktuálne aj pri tej tvojej pozícii, že máš vôbec čas na nejaké takéto veci? Áno, mám doma dieťa. Mám doma malé dieťa, takže áno, musím mať. Samozrejme, zakladáme si na tom, je dôležité, aby človek mal ten čas na súkromný život, aby si to vedel vyvážiť. Pre mňa, čo je veľmi dôležité, je straviť tú čas s rodinou, vypadnúť z tej práce a trošku si oddychnúť. A druhá strana je aj ten šport. Napríklad aj tak hovorím, že práca, šport, rodina, taký pekný, taký balans medzi tým. A myslím, že aj moji nariadení kolegovia, aj Kaufland dáva k tomu tú príležitosť, že to môžem takto mať. Tak ale tam vlastne v tom príjme potom, že všetky tri zložky sú akože veľmi aktívne. Áno. Keďže si predstavujem, že aj tá starostlivosť to dieťa nie je zrovna vysedávanie. Nie, má 2 roky, takže neviem, či má sám deti, ale... Mám. A toto si našťastie už nepamätám, ale teraz snažím sa si nepamätať tieto doby, keď vlastne treba utekať, že už to chodí a... Áno, chodí, pozor do 100% behá, človek nemôže nechať samé, lebo to sa nevie, že samohrať, takže je to celkom sranda. Ale je to najlepšie, čo môže byť. Akože vo všeobecnosti. Takéto nájsť si tú prácu, ktorá ťa baví a nájsť si ten balans v živote. No, vyzerá to, že to máme takmer hotové. Ja do toho ešte dám trošku čerstvej citrónovej šťavy. Myslím, že ten karfiol dokonca tam bude taký krásne chrumkavý, čo ja teda mám rád, neviem ako ty. A ja. Bol ako rozvarený. Áno, a ty si sa správne pustila do pita chlebov, ktoré vlastne treba trošku potrieť olejom a ešte ich trochu oživíme na ohni. A zatiaľ nám, keďže vieš krásne multitaskovať, tak nám porozprávaj, a akým konkrétnym projektom z oblasti CSR si sa venovala v poslednom období? No, ich bolo viacero, ale tak asi spomeniem len zo pár. A za čo tých projektov týka, tak ono to je také z viacerých oblastí, je to vlastne sociálna oblasť a trvalá udržateľnosť a potom je to reportovanie, to znamená zverejňovanie
správ ohľadom udržateľnosti a pokroku v rámci našej spoločnosti. Ale ja by som išla k inej téme. Je to taká téma, že čo sa nám vlastne teraz naposledy tak podarilo a som na to veľmi hrdá, je to, že v našej spoločnosti sme zaviedli smernicu o dobrovoľníctve. To znamená, že každý zamestnanec môže 2-krát ročne venovať svoj pracovný deň nejakej dobročinnej činnosti. OK. Ale keď to dáme tak akože do drobných, to znamená 7800 zamestnancov môže to robiť 2-krát ročne. Čiže v rámci mojej platenej práce, ktorú robím pre Kaufland, tak 2 dní do roka nejdem do Kauflandu, ale vyberiem si napríklad Vagus, pre ktorých varíme aj my tu takto dnes, a idem pomáhať teda s ľuďom bez domova. Áno, presne tak. OK. A keď to dáme akože, koľko nás je, tak čo môžeme urobiť na tom Slovensku, ako môžeme niekomu takto pomôcť v rámci roka. Keby mi išla lepšie matematika, tak prepočítam na osobu hodiny, čo si vlastne povedala, ale takto vlastne si to môžete urobiť sami v hlave. No. A musím povedať, že som veľmi hrdá, že sme to zaviedli u nás a je to možné, lebo musím sa pochváliť, že sme asi jediná krajina v rámci Kaufland, akože Kaufland skupiny, ktorá to má. Takže ťa poprosím, potri mi aj z druhej strany túto pitvu. Aj z druhej? Ja trošku tak nechal. Aj z tejto strany trošku. Potom, čo má tak ako, že taký highlight projekt bol ohľadom nakladania a separácie odpadov. Vlastne, my sme sa zapodievali, že čo sa robí s odpadom, ktorý sami vyprodukujeme ako spoločne s Kaufland. A mali sme taký dvojročný projekt, kde sme sa pozerali, že OK, koľko máme komunálneho odpadu, čo vieme s tým spraviť, alebo čo sa stane s tým vytriedným odpadom, napríklad s aeropaletami a drevom, hej. A zistili sme, že vieme napríklad to zrecyklovať, zhodnotiť a podarilo sa nám dostať na takú úroveň, že 94% nášho odpadu vieme pozitívne zhodnotiť a zrecyklovať. To znamená, 6% je komunálny odpad, čo je akože skvelé číslo, ale ako sa nám to podarilo, vlastne je to kvôli tomu, že sme napríklad opäť tie aeropalety, tam sme sa vlastne pozreli, že našli sme dodávateľa, ktorý z tých aeropaliet robí nejaké podlahové krytiny. Že predtým ešte do spálovne, teraz to podlahové krytilo. To je skvelé. Alebo mali sme fólie, ktoré boli zašpinené živočíšnym odpadom, bioodpadom, to znamená zvyšky mäsa, síru, salám a takéto veci. Predtým akože išli do komunálu len kvôli tomu, že nebolo možné ich zrecyklovať, lebo boli zašpinené. Ale našli sme na Slovensku startup, ktorý sa začal venovať práve tejto problematike a prostredníctvom mizu dokáže to fólie vyčistiť a ono sa vie zrecyklovať. Čiže pustíte na fólie malé chlbačiky, ktoré vyžerú vlastne ten bioodpad? Oni tak vycucajú, oni nežerú, oni cucajú ten bioodpad. Vycucajú, áno. Vycucajú, vylížu, sa smejeme. A zase sme pri jedle. A potom vlastne tá fólia je čistá a vie sa zrecyklovať. Čo je skvelé, že a tým pádom sme znížili náš komunálny odpad o 20%. To znamená, že sme sa vedeli dostať na tú úroveň, že 96% odpadu vytriedíme a zrecyklujeme. To je nádhera. My sa pomaly dostávame na úroveň, kedy všetko už bude pripravené na ochutnanie. Áno. Musím teda povedať, že to je vône. Škoda, že teda nemôžete cez kameru a cez video cítiť aj vy ostatní. Ja len k tomu jednu vec poviem. Ako doma ty separuješ odpad? Ja doma separujem odpad na papier, plasty a komunálny odpad. A keby si to percentuálne povedal, že čo ti tam zostane na ten komunálny odpad, koľko percent? Je to tých 6%? Nie je to 6%. Tak len tak, že by to bolo také jasné, že čo to znamená a pre takú spoločnosť, ako sme my. Ale dobre, prepáč, som ja trošku nachytala. Ja som sa tým tak zamyslel, že ja sa teraz snažím odviesť teda tú svoju časť v tom, že vlastne konzumujem aj jedla, ktoré nie sú také bežne konzumované, napríklad vnútornosti, že každý teda vyhľadáva takéto najlepšie mäsko. Ja sa priznám, že mňa napríklad, že kuracie prsia skôr nudia, ja mám radšej teda kuracie stehna a ešte úplne najviac kuracie srdiečka, kuraciu pečienku a všetky tieto veci. A ja obľúbujem viac kuracie stehna ako kuracie prsia, ale sa šťavne tešie. Áno, presne. A inak veľmi rád nakupujem tieto veci v Kauflande. Ďakujeme. Keď potrebujem teda všetko naraz a nechcem chodiť po 6 obchodoch, tak vy na to máte krásnu sekciu aj s tými špíkovými kostiami, toto všetko, jazyky, bože môj. Široký sortiment pod jednou strechou. Ja sa musím priznať, že takéto kráse som naozaj nečakal, že to dopadne v takýchto podmienkach, ale teda navarili sme šošovicovo-karfiolové vegánske curry s pita chlebom. A vyzerá to perfektné. Poďme to rovno ochutnať, ešte kým to je stále teple. Tak si to môžeme takto
Doklopka citrónom. Šku. A máme tu teda aj lyžičky a ja rozmýšľam, že ako to, ja to spravím tak, že si takto trošku odhrniem a urobil si z tej pity rovno takýto. Dobre. Takto, ale čerstvý koriander je dôležitý. Hop. Tak. Cheers. Cheers. V tomto počasí najlepšie. Musím nás pochváliť, že tak ako mi tam trošku ušla ruka s tými curry pastami, že má to fakt, že kick. Je to výborné. Pikantné, veľmi výrazné. Samozrejme je dôležité, že na tomto jedle si pochutnávame nielen my, ale vďaka tomuto videu sa 150 ľudí bez domova zasíti teplým jedlom, čo vlastne pre mnohých z nich bude v ten deň jediné teplé jedlo, ktoré budú mať. A je to presne dôležité kvôli tomu, že podľa štatistík na Slovensku takmer 900,000 ľudí trpí chudobou alebo sociálnym vylúčením, čo je veľmi dôležité v týchto časoch pomáhať. Tak. Pomáhajte teda aj vy, pomáhame každý nejako a keď nás pomôže dosť veľa ľudí, tak s tým možno niečo aj urobíme. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne, Lucia. Ďakujem veľmi pekne. Šéfka komunikácie Kauflandu, vďaka ktorej sme si navrhli toto úžasné jedlo. A vy nás sledujte aj pri ďalšej epizóde Sea Cooking. Ahojte.